Pravidelný čas na krátke správy po slovensky je útorok 25. apríl. Vitajte. Začíname mimoriadnou správou zo športu, historicky významnou pre Staropazovskú obec. Volejbalistky z klubu Jednota Stará Pazova sa včera večer zapísali do histórie športu v obci Stará Pazova, ale aj do histórie srbského volejbalu. Po štyroch odohraných zápasoch vo finále Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska Staropazovčanky vyhrali nad UBom. Včera večer odohrali štvrtý finálový zápas, ktorý skončil 3-0 pre náš klub po setoch 25-17, 25-22 a 25-14. Išlo o napínavý zápas, aký sa v našej obci ešte nehral. Najlepšou hráčkou v našom šampiónskom tíme bola Tamara Milevičová, ktorá pre klub získala vo včerajšom zápase 17 bodov, Branka Tica 15 bodov a Isidora Kockarevičová 14 bodov. V tíme sú zohrané dievčatá, ktoré včera preukázali svoju silu, súdržnosť, vynikajú spoluprácu a talent, pričom jedna druhej maximálne dôverovali. Tréner Jovo Cákovič môže byť maximálne hrdý na svoje zverenkyne Jednoty Stará Pazova, ktoré sú od včera majsterkami Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić dnes odovzdal pracovné zmluvy najúspešnejším absolventom lekárskych fakult a stredných zdravotníckych škôl v Srbsku. Zmluvy dostalo spolu 200 najúspešnejších mladých ľudí. Na slávnostnom udelení sa zúčastnila aj ministerka zdravotníctva Danica Grujičičová a Vučić pri tej príležitosti povedal, že v budúcom období napriek ťažkostiam, ktorým svet čelí, štát urobí všetko preto, aby lekárom a zdravotníctvom technikom zabezpečil do konca tohto roka výrazne vyššie príjmy. Udelenie pracovných zmluv bolo súčasťou programu Ministerstva zdravotníctva, ktorého cieľom je zamedziť odchod zdravotníckych pracovníkov do zahraničia. Program odštartoval v roku 2018 a odvtedy sa vďaka tomuto programu zamestnalo 811 lekárov a 1650 zdravotných sestier a technikov. V paláci Srbsko sa dnes konalo zasadnutie vlády Srbska, na ktorom bola prítomná aj premiérka Ana Brnabičová a všetci ministri vlády. Na pozvanie premiérky prišiel aj prezident Alexander Vučić. V rámci programu sa hovorilo o aktuálnej situácii na Kosove a Metochii. Prezident vyhlásil, že v zahraničnej politike Srbska nastanú hlboké a zásadné zmeny. Elektrohospodárstvo Srbska zverejnilo, že elektrický prúd od 1. mája zdražie o 8% a plyn o 10%. Cena plynu s daňou bude 4,55 dinárov za kilowatthodinu a cena elektriny s daňou 13,5 dinára. Dnes v priestoroch zhromaždenia AP Vojvodiny v Novom Sade sa uskutočnilo školenie pre národnostné rady národnostných menšín na tému organizačného a finančného riadenia. Okrem zástupcov početných národnostných rád zúčastnili sa aj predstavitelia z Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, a to predsedníčka Dušanka Petráková a tajomníčka Mária Poptešinová. Prítomný tu bol aj štátny tajomník Ministerstva pre ľudské a menšinové práva Rejchan Kurtovič. Cieľom školenia bolo zlepšiť fungovanie národnostných rád poskytnutím potrebných vedomostí a praktických spôsobov na plnenie každodenných úloh a právomocí a tiež zlepšiť pochopenie finančných predpisov. Účastníci si zo školenia odniesli aj užitočné materiály, ktoré im budú v práci nápomocné. Akciu maľovania COVID-ambulancie v Starej Pazove organizovali členovia Rotar Act klubu Stará Pazova. Symbolicky na Deň planéty sa rozhodli, že okrášlia okolie a pred ambulanciou posadili jej strom Orgován. Aby ich akcia bola úspešná a aby odstránili početné grafity po stenách, na pomoc si pozvali členov Rotary klubu aj profesionálnych maliarov. Spolupráca Staropazovského domu zdravia a Rotary klubu je na vysokej úrovni, vyzdvihla riaditeľka domu zdravia doktorka Svetlana Dudičová, pričom dodala, že treba pochváliť iniciatívu mladých ľudí z Rotary Actu.
Vyučovacie hodiny, ktoré sa realizujú mimo učebne, sú zaujímavejšie od klasického vyučovania a vedia o tom aj žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí majú pri škole ekologickú záhradu. Aj ekologicky, aj esteticky ozdobili žiaci priestory na školskom dvore, kde okrem kvetov majú aj tzv. Hotel pre hmyz. Ide o aktivity v rámci hodín biológie. Žiaci k Dňu planéty vyrábali aj plagáty a urobiť si ekologickú záhradu bol vraj nápad žiakov 6. 2. triedy. Profesorka biológie Marta Majorská víta takéto idei, na žiakov prezradila, že radi experimentujú a práve na hodinách biológie môžu svoje praktické vedomosti preveriť aj v praxi, pričom oblasť ekológie im poskytuje dostatok možností aj na zábavu, aj na učenie. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov zverejnil 13. ročník fotosúťaže. Témou tohto roku sú dobové staré fotografie, ktoré znázorňujú vojenský život vojvodinských Slovákov v minulosti. Ak máte doma staré fotky s touto tematikou, zapojte sa do súťaže. Oskenované fotky alebo originály treba poslať na adresu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov do 30. júna. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke slovackyzavod.org.rs. Pozvánka na koncert vážnej hudby. Zajtra o 19. hodine v Evanjelickom kostole v Starej Pazove vystúpia traja umelci: Ľubinko Lazič zo Srbska, hra na kontrabase, Senka Simonovičová zo Srbska, hra na klavír, a z Turecka kontrabasista Onur Oskaja. Začiatok o 19. hodine zajtra, vstup je voľný. Kvôli prácam na elektrosieti zajtra v čase od 9. do 14. hodiny bude odstavená dodávka elektrického prúdu v Golubinciach, a to v týchto uliciach: Pazovačka, Šimanovačka, Begejská, Radnička, Ďurdevská od čísla 108 a 119 po do konca ulice, potom Omladinská, Zemunská, Vojačka a Novosadská ulica. V stredu polooblačno, viac oblakov, slnka pomenej a slnečné lúče budú na nebi, najmä po obede. Teploty od 4 do príjemných 17 stupňov a mierny vietor pocítime zo severu. A ešte vojvodinský kalendár a meniny. Dnes Marek, Marko, zajtra Jaroslava. Prajeme všetko najlepšie k meninám. A v závere ešte pripomíname, že do štvrtka je na starej evanjelickej fare ešte otvorený humanitárny second-hand bazár. Od 14. do 19. hodiny ceny sú symbolické. Toľko zo správ, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.